Čaute ľudia, dobré ráno, za chvíľku je 11 hodín a moja sesternica má dneska narodeniny a zároveň aj moja babka, Čača. To je ináč veľká halúž, že sa narodili vlastne v jeden deň. Crazy. Obidve sú v Trnave, takže ja idem teraz kúpiť nejaký darček, nejakú kyticu rúží a idem ich prekvapiť a potešiť, lebo dneska je ich deň. Pôjdem hore dole do Trnavy a do Bratislavy naspäť, lebo o 4:00 mi ide vlak do Prahy. Toto všetko budem musieť stihnúť teraz, tak je to cca 4 hodiny. Aktuálne som v tuneli, ja neviem, kde mám moje dioptrické okuliare, fakt netuším, kde sú. A ja aktuálne nevidím, že nič. Ešte mám slnečné okuliare, ale to už je jedno, lebo proste ja nevidím do diaľky. Nevadí, Boh ma ochraňuje, ideme, prešli sme tunel, zvládli sme to a ideme do Eurovej. Nie do Eurovej.